Milé deti, príďte sa rozlúčiť s prázdninami do obchodného centra Zemplín. 4. septembra vás od 16. bude v obchodnom centre Zemplín zabávať Smejko a Tanculienka. Nebudú chýbať detské atrakcie, súťaže, tombola a skvelé ceny. Zároveň vyhlasujeme súťaž o ceny v hodnote 500 eur. Získa ich družstvo, ktoré nalepí v stanovenom limite najviac pyrohov. Hláste sa SMS-kou na 0918 391 866 v tvare pyrohy, medzera, meno a priezvisko, medzera, kontakt na vás. 4. septembra sa na vás už teraz teší Smejko a Tanculienka.